Vy teraz pôjdete, znovu idete na Smrekovicu? No. Teraz nejdete? Pôjdete po preteku? Po vyhlásení výsledkov. No. Po jednej vyhlásení výsledkov. No a potom ideme cez Jaďarské sedlo do Korytnice. Hore na Smrekovicu. Taká 70 to bude. Som ja trénoval na zimu. Kedy uči náš? Ako? Ako ty? Prvý. Gratulujem. Gratulujem ti. A ty neprvý. Ale osud. Mačulík je tu. Mačulík, môj serus. Po 3 minúty máme štart, čiže štartéra, príprava štartéra. Počúvaj, ty si nestratil, lebo som našiel kľúč na tretri. Sedláček, medzinárodný rozsudca IBU a dosiela Radko Sienik na 5. mieste s jednotkou. Včerajší víťaz pretekov. Náš reprezentant medzinárodné preteku 10 rokov vznikol v reprezentačných listvách. A one hore, potom keď ste na Smrekovici, tak kde tam one všade chodíte? Tam na Smrekovici máme postavenú strelnicu. By som prosil ďalšie kategórie. Teraz sme to vybetonovali, tak tam už máme to s behom, beh so strelbou, imitácie, výbehy a tak. Potom chodíme a máme lyžovať do Litovských Revúc na Lužnej. To je do osady zídeme, Smrekovice. Jasná, viem. 400 do 600 nad morské výšky. No a tam lyžujeme. A bicykel robíte cestu? Až aj bicykel robíme, ale väčšinou cestu také stovky. 29 po 49. Dobre, nemám ťa už, Mačulík. Teraz máme akurát terén troška, no. Keď ideme cez Jaďarské sedlo. To zriadne ideme hore, po chodníku, a potom dávať tiež terén. Stane sa maratón točil. Polmaratón.